Ahojte, predtým ako si povieme ako na lepšiu rekonvalescenciu alebo tú moju rekonvalescenciu po operácii stehnej kosti, tak si povedzme, aké to je vážne. Aké to je vážne som zistil reálne až pár dní potom, ako som došiel z nemocnice, lebo manželka mi prečítala, že nemám zlomené našťastie celé stehno, ale len hornú časť, takže nebude to až také kritické, ale zase lekár na vizite povedal, že snažili sa tú nohu zachrániť tak, aby nemuseli meniť aj bedrový klop, čo by bola ešte vlastne extra bonusová operácia k tejto operácii asi, ak som to tak pochopil správne. Každopádne poďme si porovnať vážnosť toho zranenia pred 16 rokmi. Ak sa správne pamätám, v Dolomitoch mi robili v podstate dvojitú fraktúru stehnej kosti na druhej nohe. Dodnes tam mám tyč a nejaké šrouby, klince, neviem. Každopádne zatiaľ to drží, len tá schopnosť chodiť je, alebo našlapovať na tú nohu je mierne obmedzená, alebo ako keby aj tá hybnosť tej nohy není úplne 100%, neviem úplne prekročiť nejakú prekažku, zohnúť, neviem ju preťažiť, že by som sa nejak veľmi vedel na ňu navážiť, ale však dá sa s tým nejak žiť. No a tá operácia v roku 2009 v Taliansku bola o mnoho vážnejšia ako táto. Strátil som vyše 2,5 litra krvi, takže som bol rád, že som po tej operácii, aj keď to robili ako keby cez menšiu reznú ranu, strátil som tej krvi o mnoho viac. Tu som tiež dostal nejakú krv podľa správy lekárskej, ale ako asi tu bolo aj trošku tej operácie niečo jednoduchšie. Mám tam len platničku, nejaké šrouby, takže aj rekonvalescencia po tejto nehode nebude tak ako pri tej staršej nehode 1,5 roka, ale bude rekonvalescencia asi pár mesiacov, ale však ja som laik, ja tomu nerozumiem. Všetko sa vyvíja v čase a vlastne počkám si na prvú kontrolu, ktorú mám tento pondelok. Každopádne jediná pozitívna správa vlastne z tejto celej negatívnej situácie je, že to není teda až také hrozné zranenie ako tá noha, ktorú už mám operovanú, lebo som nestratil váhu, hej, to znamená, stále mám rovnakú nadváhu, takže aj tá regenerácia bude rýchlejšia. Nestratil som svaly, kde pri tej starej operácii tam mi atrofovala kompletne skoro celá noha a mal som 61 kg alebo tak nejak. Takže som sa z toho dostával len 2-3 mesiace, aby som nejak fungoval a potom som až mohol začať niečo reálne v rámci rekonvalescencie robiť. Takže toto tu vyzerá byť na mnoho príjemnejší priebeh. A prvé dni vlastne aj v tej nemocnici mi tú rekonvalescenciu komplikovala teplota. Tak to je asi štandardné, po tej operovanej rane prebieha nejaký zápalový proces, takže aby sa tu nezapálilo, človek by mal byť viac v kľude, menej to zaťažovať, hlavne nie veľmi cez bolesť a hlavne aby sa to nepohlo. A potom už keď je to lepšie, za pár dní, ak som sa dostal domov, tak som začal aj viac cvičiť. Fyzio v podstate prebehlo nejaká základná inštruktáž aj v nemocnici. Pani došla, dali mi barle, takže hneď, čo je dôležité, začať sa hýbať, začať cvičiť a začať nejakým spôsobom s tým pracovať, aby tá jednoducho noha neatrofovala, aby sa svaly a šlachy v okolí posilnili. Samozrejme, po takejto operácii nohu nie je možné asi aj skrz či už ten náraz pri tom páde, opuch nohy, ktorá teda bola zásadne väčšia, krvné zrázeniny v nohe po tej operácii, rôzne prerezané šlachy, svaly zdvihnúť. To znamená, až teraz po 2 týždňoch som dokázal na posteli pri cvičení nohu zdvihnúť, čo ma veľmi potešilo. A kdežto pri tej komplikovanejšej operácii v roku 2009 tak to bolo až po mesiaci a pol, takže
že vlastne ten priebeh je tu fakt asi možno 3-krát lepší. Takže spolieham na to, že nejaké 80% našlapovanie už na jeseň bude možné a plné našlapovanie zvládnem snáď bez nejakých pomôcok do konca roka. A to myslím ako také už úkony, že ísť na rebrík, čo potrebujem v robote, alebo zohnúť sa niekde celú teda pokrčiť. Samozrejme budem musieť absolvovať fyzioterapiu, až keď mi to teda lekár povolí, to možno tejto prvej kontrole, kedy to bude možné, rôzne rehabilitačné cvičenia, ktoré budem zintenzívňovať a samozrejme aj jazda indoor na trenažéri alebo teda bicykli, aby som na tie svaly čo najskôr dostal do pohybu. Takže asi také porovnanie môjho starého a nového zranenia. A prvý deň, ako som povedal, je najdôležitejšie po tej operácii čo najskôr začať s tou nohou nejakým spôsobom cvičiť, hýbať. A v nemocnici každý pacient dostane aj ofačovanie nôh hneď ráno po hygiene. Je to kvôli trombóze a sestrička vlastne pichá pacientom injekcie fraxiparín, lebo tá znížená hybnosť zvyšuje riziko trombózy a trombóza je veľmi nepríjemná vec, lebo to môže človeka v podstate instantne zabiť, takže to netreba podceňovať. Napríklad mne tá trombóza vznikla preto, lebo mi predpísali menej fraxiparínu a v momente, ak som jeden deň vysadil ten fraxiparín, tak mi opuchla noha a musel som bežať. Musel som sa dostať do nemocnice a získať ďalší fraxiparín, aby vlastne mi to celé nespôsobilo niečo vážne. Takže určite po takej operácii toto nepodceniť, hej, takže ofačovať nohy, píchať injekcie aj doma, hej, väčšinou 30-60 dní podľa dĺžky tej rekonvalescencie prvotnej, kde tá miera pohybu je nižšia, hej, keď už tie nohy ako keby sú ohybné, dá sa s tým viac cvičiť, je tam nejaká percentuálna miera zaťažovania, človek chodí už len s jednou alebo s francúzskými barvami, tak samozrejme tam sa dá ten fraxiparín aj vysadiť. Takže toto sú také tie prvé veci, čo sme sa naučili v nemocnici, alebo teda, čo som sa naučil pri jednej alebo druhej operácii. No a ak ide o porovnanie tej starostlivosti, samozrejme, tak v tom Taliansku ono to bolo jak 5-hviezdičkový hotel versus tu pobyt v nemocnici, kde najlepšie jedlo vlastne bolo to, ktoré mi doniesla manželka. Ale veľmi som si to tam samozrejme neužil, lebo tam tá operácia fakt bola náročná. Ono v podstate človeku vrtali prvý deň do nohy vrtačkou, natiahli ma na nejaký škripec, aby sa tá noha čo najmenej stiahla. Hej, mám v nohe niekoľko dier, tu mám len 1 10 cm jazvu. Samozrejme tie diery sú v tej nohe akože menšie, hej, majú 1-2 cm, takže sú to 4 alebo 3 jazvy malé, čo je tiež zaujímavé, že pri dvojitej zlomenine mám menšie jazvy ako pri takomto jedno, ale asi toto miesto neumožnilo inak urobiť. Takže to Taliansku som akože mal z toho trošku lepší pocit, ale tá kvalita asi toho zákroku u nás je tiež na vysokej úrovni, len ten stav toho miesta nie je úplne ideálny, no. Takže sa čudujem aj našim lekárom, že dokážu v týchto podmienkach poskytovať tie služby, alebo nejakým spôsobom sa toto nevie vyriešiť. Hlavne, že ideme stavať novú nemocnicu za 1,2 miliardy, pritom nemáme personál, nemáme vybavenie tých nemocníc na úrovni, ako by malo byť. No dobre, už odbačam od témy rekonvalescencie, takže dal som nejaké tipy, čo pomáha a vlastne aj som sa snažil porovnať nejak to zranenie s mojím druhým zranením. Takže do ďalšej časti, kde už si povieme konkrétne nejaké veci, ktoré užívať, ako prebieha tá domáca liečba, ako prebieha to domáce cvičenie a pri takomto menšom zranení zlomenej stehnej kosti. Tak to si povieme na budúce. Ďakujem, zatiaľ pekný.
deň.